páči, slečna? Dobre, postav sa k nám tak, aby ťa počuli tvoji kamaráti. A ideme teraz na rýchly. A ide vláčik, ši, odvezie nás Mariši. Od Mariši etele, cez dva veľké tunele. Krásna rýchlosť. Dobre? Počúvajte, moje ručičky sa veľmi rýchlo hrajú, ale vaše nehrajú. Skúsme teraz ísť na veľmi rýchly vlak ICčko. Raz, dva, tri. Ide vláčik, ši, odvezie nás Mariši. Od Mariši etele, cez dva veľké tunele. Krásni muzikanti. Prosím vás, potlesk pre hudobníka. Ďakujeme veľmi pekne. Nuž a teraz by sme si mohli zaspievať ešte Slniečko sa zobudilo. Dobre, pre pár slink. Ja pri ňu idem. A vy hrajte. A môžem ostatní spievať. Slniečko sa zobudilo, poprťa hovalo kosti. Cez mrak hlavku vystrčilo, zasmialo sa od radosti. Vyleteli včielky v rade, motýle zašantia. Tráve šantia, ale ste si všimli, že naša pálculienka je taká malá, že keby si ty, Veronika, zdvihla nožičku, určite by si ju prišlapila, že? No, bola ti akurát pod kolínkom. Turence, musíme ju vrátiť na svet a vy tiež skončíte. Musíte sa vrátiť do mojej krásnej maličky. Potom si zahráme. A vám, muzikantom, ďakujem. Prosím vás, teraz sa otočte a malá poklona, pretože ste naozaj hrali hudbu. Poklonte sa a my